Takže začíname turistiku. Ideme do Bratlupa. Tešíme sa. Koľko máme? Presne pol druhej vyrážame. Máme pred sebou 4-hodinovú túru. Predpokladám, že my ju natiahneme na takých 6 minimálne. Ale nevadí, nemáme sa kam ponáhľať. Máme dobrý čas. Ideme na to. Sebranka v Nízkych Tatrách. 8 ľudí sa nás po dlhej dobe rozhodlo turistikovať. Neuveriteľné. To sme už dlho nezažili. Takže paráda. To sú nádherné výhľady toto. To je krása. Široko, ďaleko. Nikde nič. Nízke Tatry a okolie. No, sme sa pofotili. Môžeme ísť dole. No, ak sa ide dole kopcom, tak som hneď prvý. Pekne ich čakám. Presa nás čaká ešte jeden kopec. A asi až tam odbočujeme doprava. To je paráda toto. Tu som potreboval takýto relax. V horách, ďaleko od civilizácie. To je super. Slniečko pomaličky sa blíži k horizontu. Čo viac je treba. Takže práve sme zišli dole z hrebeňa. Okamžite začíname prudko klesať. Tam je hrebeň. Ešte sme len nejaké 2 minútky dole od hrebeňa, už sme o dosť nižšie. Ale tie Nízke Tatry sú nádherné, to ešte treba absolvovať, ten hrebeň ešte raz, tú 100 kilometrovku.